Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptoinvestu. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zopár správach a novinkách a máme tu jeden zaujímavý čart a to je ITR sa nám ťahá na no, skoro nové all time high, čiže dúfajme, že teda potiahne kompletne celý market smerom hore. Vyzerá to tak, že old coin sezóna sa nám začína pekne štartovať. Nezabudnite, zajtra nebude video, zajtra bude až live stream, alebo teda dúfam, že nebude video, možno dnes ešte s niečím prídem. Dobre, poďme sa teda pozrieť na market, čo sa marketu týka. Market nám sedí na hodnote 2,1 bilióna dolárov, BTC dominancia 48,1%. Čo sa e -tru týka, tak ten sa nám dostáva nad hodnotu 2800 dolárov a ťahá sa vyššie a vyššie. Celkovo je teraz vynikajúca príležitosť na long. Čo sa týka E-True, skrz toho, že prekonal a teda hlavne voči, voči BTC, zajtra sa na to môžeme pre pozrieť, tak prekonáva tú hodnotu a prakticky sa ťahá, alebo teda berie marketka práve Bitcoinu, čiže nad nasledovanie e, rôznych iných altcoinov. Čo sa najväčších e, výťazov týka, tak tu máme Pyre Chain. E, tí sa vyšplhali v prebehu fakt, že zo pár dní z hodnoty nejakých 0,50 centov e, na 7,33 dolára je to nová Privacy Chain. E, trošku som ju študoval, veľa tam toho teda nie, alebo teda e, je tam, musím na to najprv si nechať čas, nech, nech sa zotaví ta, a, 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 jednak ten chart a hlavne ten a, projekt, keďže neviem, že čo ich vystrelilo takýmto šialenstvom smerom hore keďže je to privacy coin a tie nezažívajú príliš najlepšie obdobie. A, dobre, Maker, Compound, Digibyte, Polygon, a Uniswap, Ether Classic, Solana, Reserve Right, Solana rastie nádherne, Reserve Right Token, Sushi, AV, Helium, a, Itrium a tak ďalej a tak ďalej celkovo veľmi pekný výťaz čo sa týka najväčších lúzrov dneška tak tu máme Doji Doge, Doge Waves, Sayacoin, Chilis, Clayt, Crypto.com a tak ďalej a tak ďalej ale nie príliš obrovský lúzry Dobre, poďme sa teda pozrieť na Bitcoin Ako nám vyzerá Bitcoin chart? Vyzerá tak isto ako vyzeral predtým Je celkovo dobre, že zatiaľ ten alebo to včera, čo som včera včera to bolo som robil to video o tom možnom trojho a presne som vám aj preto rozprával, že to prelomenie zhruba funguje tak na nejakej 30 až 70%, ale že si máte dávať práve pozor aj na to, že alebo teda stále by sme mali rešpektovať tieto zóny supportu a rezistencie, respektíve supportu na hodnote 52 700 dolárov a ďalší level je 51 000 dolárov. Čiže práve tieto hodnoty nás krásne udržujú. A čo sa týka tých paternov, hej, či už máte, viem, že veľmi obľúbený cup and handle, bull flag, bear flag, hoc aké iné trojuholníky, tak je to, Podľa mňa, čo sa týka Bitcoinu, je to nejaké usporiadanie um, takej take tej priority a myslím si, že priority alebo také tie najzákladnejšie, najzásadnejšie hodnoty um, sú práve supporty a rezistencie. To je to gro, čo si myslím, že má takú najväčšiu silu na tom markete. Potom ema a potom nejaké ostatné patterny, Čiže je veľmi dobré, že nás podržala práve táto, táto zóna 52 tisícky. Zatiaľ sme stále odmiena, odmietaní a zatiaľ sme stále tlačení práve tými EMA -ky aj na štvrhodinovky, aj na menších time frame, sme zatiaľ stále tlačení smerom dole. Zatiaľ nevieme prelomiť práve tieto hodnoty. Ja som si aj naznačil túto linku, od ktorej sme sa prakticky vtedy tiež nevedeli, sme sa prebiť práve cez túto danú hodnotu a spadli sme. Teraz tu máme prakticky podobný pattern, ktorý zatiaľ teda nevieme prelomiť, stále prelomiť, ale skôr by som rešpektoval práve túto hodnotu. Zatiaľ sme teda v tej fáze, že čakáme, čakáme na prelomenie, či už smerom dole, alebo smerom dole, smerom hore, ale celkovo všimnite si jednu podobnosť a to je presne toto vyvíjanie marketu. Hej. Čiže veľké podobnosti tiež Bitcoin bol prakticky odmietaný touto líniou, kde prakticky sme mali vytvorenú nejaký, nejakú rezistenciu a od tej sme sa prakticky odrážali raz, druhýkrát, tretíkrát, nevedeli sme sa cez ňu dostať, vytvoril sa takýto obrovský troj, holník a ako náhle sme sa dostali práve a tu na tie sa hovorilo o tom, že proste, alebo teda viacero takých tých predpotopných správ prichádzalo, že proste je to koniec, ideme naspäť na 20 tisícku, ideme naspäť na 14 tisícku a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to isté, tie isté story, kedy každý dáva teraz upozornenie na to, že Bitcoin môže prepadnúť na nejaké úplne šialené hodnoty a ako náhle sme prekonali práve túto rezistenčnú hodnotu, ktorá nás držala alebo ktorá nás ťahovala stále nižšie a nižšie, tak hneď katastroficky rýchlo sme sa dostali práve od tohto momentu. Skoro bez nejakého zastavenia sme sa dostali od hodnoty 33 000 dolárov až na hodnotu 58 tisíc dolárov. Čiže práve to je tá hodnota, ktorú by sme teraz mali sledovať. Ako som hovoril, zatiaľ tu máme krásnu suportovú zónu zhruba tých 52 700 dolárov, takisto potom je tu ďalšia taká signifikantnejšia 51 100 dolárov a zatiaľ máme tu taktú, takúto linku si môžeme môžete zaznačiť na štvorhodinovke, ktorá nás zatiaľ teda ktorá prakticky tvorí tú rezistenciu. Čiže zatiaľ treba sledovať možno menšie, možno väčšie timeframy, kedy na tých menších, hlavne teda na 2 hodinok a možno na 45 minútoké, a keď ja tam príliš veľmi nechodím, je dosť podstatné, aby sme sa začali dostávať minimálne k tej, k tej hodnote rezistencie zhruba tých 58 tisíc dolárov a potom sa bude lámať chlieb. Čiže zatiaľ teda Bitcoin vyzerá tak neutrálne. Hej, ani čistý long, ani čistý short tam teda zatiaľ nie je, skrz toho, že tá range sa nám prakticky Zužuje, čiže treba si na to dávať bacha. Čo sa ITR týka, ITR vyzerá fakt, že vynikajúco a pozrite sa, ako potiahol nádherne celý market smerom hore. Dúfam, že teda potiahne aj Bitcoin smerom hore. Iter práve teraz prelomil tú svoju hodnotu toho svojho all time high. On má také, také menšie rány, čo sa ITR týka, alebo teda má taký stále menší run smerom hore. Nikdy to nie je tak, že by sme mali teraz vystreliť na nejaké úplne šialené hodnoty, čo ja viem, nejakej 10 tisícky, ako dosť veľa ľudí rozpráva. Skôr by som prijal, alebo skôr očakávam to, že ak bude nasledovať, alebo ak bude pokračovať práve ten ťah na bránku, čo sa ITRU týka, tak by mohol prísť ešte raz ríte z práve tej hodnoty niečo okolo tej 2500 a uvidíme, že či bude nasledovať ďalší progres smerom hore. Ako som hovoril už dávnejšie a dosť často som o tom hovoril, že Itr vyzerá fakt, že stále vynikajúco. Prakticky keď začal testovať tú 2000, tam sme nemali veľké swingy na ITR sieti alebo na Ether cene, čo je úplne že vynikajúce. Čiže ITR z dlhodobého hľadiska tak isto ako Bitcoin je tá najlepšia forma, čo môžete mať vytvorené svoje dlhodobé portfólio, čiže takými tými stabilnými pilierami, ako ja ich nazývam, je práve Bitcoin a ITR z dlhodobého hľadiska. To boli tie najlepšie investície, ktoré by ste chceli mať alebo teda mali mať práve vo svojom dlhodobom portfóliu. Dobre, poďme sa teda pozrieť najprv na nejaké negatívne správy. Prichádzajú negatívne správy z Angli kedy jedna, neviem, že aká veľká je tá banka, podľa mňa nie je až taká veľká, skôr z toho, že vôbec som nikdy o nej ani nepočul, ale Angličania, dajte o tom vedieť, že či, je, že majú veľké pobočky, alebo je to veľká banka. Nad West, tá sa rozhodla, že nechce mať vôbec nič spoločné so spoločnosťami a s klientami, či už existujúcimi alebo novými klientami, ktorí chcú riešiť niečo okolo kryptomien, čiže máme tu aj napríklad stále takéto banky, ktoré budú odsudzovať Bitcoin a a kryptomeny, ale zase máme tu obrovský záujem z rôznych iných veľkých anglomerátov, čo sa bank týka, ktorí majú fakt, že veľký záujem a stále ponúkajú viac a viac možností investovať aj do kryptomen, teda myslím banky. Čiže či táto maličká banka spravila dobrý krok podľa mňa viac klientov, keďže oni musia pozerať fakt, že na svoj zárobok nepozerajú na nikoho iného, tak myslím si, že oveľa viac klientov by dokázali nahnať práve, práve podporu kryptomie nie ich negovaním, ale takéto veci sa nám proste dejú, čiže uvidíme, že ako dopadne tá daná banka, plus tu máme veľmi ale že veľmi negatívnu správu práve z Turecka celkovo Turecko je na takom tom rozhodovaní sa ohľadom toho kryptobanu, alebo nie, ako to tam vlastne bude a prichádza aj extrémne katastrofická správa pre Turecko, alebo teda pre Turkov. Tordex sa z dňa na deň proste odmlčala, napísali na svoj Twitter, že proste prechádzajú na nejakú novú službu, že vylepšia, vylepšia veci na svojej burze a prechádzajú na nejakého nového providera, že to bude trvať 4 až 5 dní a dali halt. Proste dali na najprv halt, najprv zastavili <kým> fungovanie tej svojej burzy, a takto oznámili na Twitteri. Čiže ľudia sa nevedia dostať svojim peniazom co-founder alebo teda CEO tejto spoločnosti vymazal svoje sociálne siete, sport vôbec nereaguje, celkovo sa odhaduje, že tam bude stratených alebo teda zatiaľ by malo byť stratených 2 až 10 miliard dolárov. Vyše 400 tisíc turkov využívalo na dennej báze práve túto burzu. Čiže aj keď ja už som celkovo o nej nepočul, ale vyzerá to tak, že je to obrovská burza, veľa peniazy sa tam celkovo točilo, strašne veľa, proste prišlo to zrazu, z dňa na deň prakticky nikto to neočakával, že vraj tam boli aj nejaké sankcie a sú už vyšetrovaní nejaký, nejakou vládnou organizáciou skrz toho, že, vraj sa tam mali diať nejaké podvody. Čiže vyzerá to tak, že máme ďalší exit veľkej, ale že veľkej spoločnosti a práve teraz, keď v Turecku táto situácia nevyzerá, boh vie ako, čo sa kryptomen týka, tá to správa určite, ale že určite tomu nepomáha a už sa rozpráva o tom, že prakticky to je taký ten turecký Mangok incident. Čiže dúfame, že to nejako vyriešia, ale toto, toto vôbec nevyzerá dobre. Hej, preto ja stále rozprávam, že ak nemusíte, ak netrejdujete nutne na nejakej burze, že nemáte tam tokeny alebo nemáte tam položenú nejakú sumu, z ktoré aktívne tradujete a neoplatí sa vám to vyberať na peňaženky alebo teda nerozmýšľate nad tým, že to bude z nejakého dlhodobého hľadiska vo vašom portfóliu. Čiže ak netradujete alebo nevymieniate tie koiny, proste treba ich vybrať. Hej, máme tu kopec, nemusíte to riešiť na hardverovú peňaženku, ak nemáte hardverovú peňaženku, ale sú tu peňaženky ako Exodus, ako X, kvantum ďalších peňaženiek, či už mobilné peňaženky alebo desktopové peňaženky ktoré vám aspoň zabezpečia to, že táto spoločnosť proste len nevymizne len tak. Hej, Exodus, napríklad Peňaženka, tá podporuje celkovo zaujímavé projekty, veľa projektov, viacero projektov, plus previazanie práve s Trezorom, čož by som bol veľmi rád, keby Trezor napredoval aj tým smerom, ako napríklad Ledger, aj keďže Ledger podporuje stále viac a viac spoločnosti a Trezor v tom má trošičku také, že... Um, nevyhráva boj, čo sa s ledžom týka, čiže máme tu oveľa viac lepších možností držať svoje peniaze niekde inde, než na nejakej burze, ktorá fakt, že z dňa na deň. A to je jedno, že či je to Binance, že či je to hoc, aká iná burza, že vraj Binance je teraz vyšetrovaná Európskou úniou tým FATF, uh, skrz um, zali, toho svojho vlastného tokenu, ktorý vydali, čiže že, či to bude košer teda v Európe alebo nie, čiže treba si dávať baka na takéto veci a proste nedržať nutne nejaké mno, väčšie množstvo peňazí, ak s nimi aktívne netrejdujete. Ak s nimi aktívne tradujete, tak tam inú možnosť nemáte. Len dôverovať nejakej burze a skôr by som preto práve išiel po tých väčších burzách, e, známejších burzách, kde fakt, že už majú svoje, majú svoje dobré meno, hej, napríklad ako Binance alebo teda FTX a iné burzy. Dobre, poďme teda na nejaké zaujímavejšie správy, keďže na skoro každom jednom livestreame sa rozoberá rôzna price action, ako viete, ja na price action alebo na price predikcie veľmi nie som, ne, nepozerám sa na takéto veci, proste ja hodlujem skrz toho, že mi to ponúka oveľa lepšiu slobodu než môj bankový systém keďže proste ja som to vysvetloval veľakrát, sa k tomu, nedem sa k tomu vrácať, aby som sa teda nezamotal. Tu naj je vynikajúca, alebo teraz zaujímavá price predikcia, kedy Tim Peterson rozpráva o tom, že Bitcoin v prebehu zo pár rokov by sa mohol dostať na hodnotu až 10 miliónov dolárov. Respektíve on očakáva, že sa Bitcoin bude pohybovať medzi hodnotami 1 milión až 10 miliónov dolárov a že je realistickejšie, že v prebehu zhruba tých 15 až 30 rokov by sme sa mali pohybovať niečo okolo hodnoty 3 až 6 miliónov za jeden bitcoin. Takýto čar dal. Či je to šialená predikcia a ja už som videl na Twitteri úplne také, že spustili, že sa smiali z tohto daného týpka. Či ja tomu osobne verím, nejako príliš neriešim, ako som vám pred chvíľku povedal, nejako príliš neriešim price prediction, alebo teda to, že budem si z palca vyťahovať to, že a aká cena môže byť, môže prísť extra negatívne správy, môžu prísť problémy v kode, môžu prísť x kvantum ďalších vecí, ktoré proste neovplyvníme, alebo teda o nich teraz aspoň nevieme, čiže či sa to môže stať, alebo teda či predpokladať nejakú sumu do budúcna, áno, ak všetko pôjde tak, ako má, ak Bitcoin nezaznamená žiadny problém, problém ak bude tu stále väčší náraz na tých, tých inštitúcií ohľadom Bitcoinu, ak proste fakt, že nenastane vôbec žiadny prúser, ak bude viac e, sa tlačiť peniazy, čo zatiaľ teda sa tlačia peniaze a nepríde nejaká totálna ka katastrofa na tom danom markete, tak Bitcoin môže stúpať. Či to bude milión alebo 10 miliónov, to vám z určitosti toho povedať neviem, ale pozrite sa na jednu vec, hej. Veľa, veľa ľudí proste fakt, že zhejtovalo tento post, ale treba sa na to pozrieť reálne, hej. Každý rozpráva, že tento týpek to proste trošička, ale že trošička prepískol s tou danou hodnotou. Toto je monthly chart logaritmicky zobrazený Bitcoin, ako vyzerá Bitcoin, ako vyzerá price chart Bitcoinu logaritmickým zobrazením a teraz si pozrite tie percenta hej, začnem od, od roku nie je tu kompletne od, od, odkedy vznikol Bitcoin je tu prakticky január 2011 čiže dajme si, že od toho spodku hej 1. september roku 2011, čiže za 10 rokov, bitcoin spravil zhruba nejakých 2,6 milióna percentný progres. Čiže dostal sa z hodnoty 2 dolárov na hodnotu 64 tisíc dolárov. Či je šialené rozprávať o tom, že bitcoin by sa mohol dostať na, 10, na 1 milión alebo na 10 miliónov dolárov. Podľa tohto chartu by to nemusela byť až taká šialenosť. Či ja, tomu, či ja sa k tomu prikláňam, mňa osobne to nie príliš veľmi zaujímavé. Pokiaľ bude takisto fungovať bankový systém a pokiaľ, bude fungova, pokiaľ budú fiat peniaze fungovať tak, ako fungujú, tak ja s radosťou, ale že s veľkou radosťou, práve ostávam v tomto markete. Čiže dajte mi vedieť, čo vy si o tom myslíte, že či má alebo môže mať Bitcoin takú silu alebo nie. Poďme teda na ďalšie veci ešte taká, taká tá vec ohľadom tých bank a celkovo, že šialenstvo Bitcoinu, že by sa teda nemohol a nikdy v živote sa nedostane nad milión dolárov alebo na vyššie hodnoty. Banka Bank of America publikovala tento článok v roku 2018, kedy klejmovala, že Bitcoin je v bubble, bubble teritoriu alebo prakticky zažil bubble teritorium. Tu sú charty, oni publikovali takýto post, kedy dali prakticky tulip bubble, to je ten, ten obrovský píp, čiže PEEK, tulipánová bubble, hej, tá prakticky praskla a cena sa už nikdy nespamätala. Mississippi Company, takisto, South Sea Company, takisto, Gold, takisto a toto je Bitcoin, hej. Tu nás nazrňovali, že prakticky toto je koniec bubliny, prakticky tá bublina praskla a Bitcoin pôjde naspäť na hodnoty nejakých 10 dolárov alebo sa už vôbec nikdy z toho nespamätá. Toto je ten prvý obrázok a toto je druhý obrázok, ktorý nám reprezentuje, čo sa od toho momentu prakticky na Bitcoin sieti stalo. Čiže tá bublina vôbec nepraskla, tá bublina vyzerá, že ani nie bublina, stále viac ľudí a viac odborníkov, profesionálov rozpráva o tom, že proste je to niečo unikátne, čo nám Bitcoin a celkovo kryptomeny prinášajú do tohto daného sveta. Čiže, hej, asi takéto príklady. Dobre, Peter Brand si myslí, že práve táto korekcia, čiastočná korekcia, aj keď nie je príliš veľká, aj keď sa to možno zdá, že sme mali obrovský dump z hodnoty 64 tisíc dolárov, na hodnotu nejakých 50 tisíc dolárov, že sa to zdá úplne šialené. Vôbec to nereprezentuje nejaký extrémny dump. On si myslí, že je to práve k tomu, kvôli tomu sentimentu, ktorý nastal, hej, že mali sme tu prakticky jednotýžňové šialenstvo, kedy každý si dával lajzrové oči, čož bolo úplne bláznostvo. Um, tak on ten dump práve priklada tomu úplnému neracionálnemu správaniu, ktoré sme zažili. Celkovo tu nadal taký vynikajúci, fakt, že vynikajúci Čar, ktorý nám um, reprezentuje um, rok 2017, 2015 až 2017, kedy sme zažili ten obrovský pík na hodnotu 20 000 dolárov a prakticky teraz nám ukazuje, alebo teda pridal dáta z roku 2018, to be decided, čiže práve k dnešnému dňu, čiže ten ďalší bull market, ktorý tu teda máme, v ktorom teda ešte stále sme. Čiže rok 2017 môžete všimnúť, že sme mali <coughs> väčšie korekcie, bolo ich zhruba 2, 4, 6. 8 korekcií, ktoré reprezentovali hodnoty 30% až 40% alebo 40% a plus percent, kedy sme sa z nich spamätali a tu nás si všimnite rok 2018 až do teraz prakticky sme mali kritické obdobie počas tej Black Swan eventu, kedy sme prakticky padli až 72%, čiže z hodnoty 14 000 dolárov na hodnotu nejakých 3800 dolárov, aj keď to nebolo razantný dám, prakticky my sme klesali, klesli sme na nejakú 9, 9 000, tam sme sa vyrovnávali a potom prišiel ten Black Swan Even a zažili sme ten obrovský pád na hodnoty 3800 dolárov. Čiže to bola aj jedna veľká korekcia, ktorá nastala prakticky v tomto markete, plus ďalšia bola 22.1.2021, kedy sme padli 31% a odvtedy sme takú 30% korekciu zatiaľ teda nemali. Čiže táto korekcia, myslím si, že sa nemusí považovať za nejakú totálnu katastrofu. Ak by sme išli na, tie, na tých 30%, čo som vám ja znázorňoval, vôbec sa to nemusí brať ako zlá alebo nejaká katastrofálna vec. Dobre, Ospravujem sa za tento strich, ale celkovo som natočil to video, bolo, dva, e, bolo 29 minútové, čiže rozhodol som sa, že ho radšej seknem a prídem ešte večer e, s tými správami, dodatočnými správami na rôzne kryptoprojekty, čiže môžete sa tešiť ešte teda na jedno video. Zatiaľ vám pre...